je veľmi dobré podporovať takých ľudí, ako si ty. Aj keď niekto ku mne príde a zaplatí, povedzme, za laboratórium hry, tak vlastne mňa podporuje, aby tohto bolo viac na zemi. Aby tento človek mohol uživiť rodinu, mohol tu byť a ukazovať, dá sa žiť to, čím si obdarený, dá sa byť spojený sám so sebou a zároveň byť darom pre iných. To, čo robíte, robíte pre iných. Nerobíte to, že hlavne, aby my. Robíte to pre spolu. A tieto projekty je dôležité, aby ľudia podporovali, pretože sa s vami spoja. Zrazu vzniká vzťah. A vzťah je základ človečenstva. My nie sme stroje. My sme veľmi unikátne. A Komenský povedal, človek je najrozmanitejší, najzložitejší a najtajomnejší tvor. Takže vlastne ich ľudia podporujú financiami tento druh aktivít, ktoré prinášajú to ľudské. Človečinu, presne tak, človečinu. Nech sa mení vzdelávanie, nech sa mení tá stará interpretácia, tá chladná, abstraktná, ten koncept nejakej oddelenosti do akejsi nežnej previazanosti života.